Príbeh... Dobre, nech sa stavuj. Čaučemo, trajdeáci. Čau. Vítajte pri našom najnovšom videjku, tento raz znovu silvestrovské také videjko, ktorým by sme vás chceli aj pobaviť. Verím, že dostrihneme aj niektoré zaujímavé humorné situácie, ktoré sa nám počas uplynulej sezóny pritrafili. A zároveň aj trošičku zosumarizujeme to, čo bolo v sezóne 2022. Bolo toho strašne veľa, treba povedať. Nakoniec mali sme v rukách 53 motoriek. Natočili sme 67 videí a ďalších 16, ktorých ešte nie je zverejnených. Je vlastne pripravené všetko a to hovorím o vlastne jednej sezóne. V tomto videu si povieme aj nejaké také naše top zážitky, top motorky, top faily a podobné veci, ale v úvode skúsime čo najstrčnejšie zosumarizovať a vybrať aspoň niektoré tie vecičky, ktoré sa počas tej sezóny teda diali. Presne tak, ja si ani nespomínam na to, že by bola niektorá z našich sezón aj pred koronou, alebo počas takých tých naozaj zlatých rokov silnejšia, alebo že by sme mali viac motoriek, alebo že by sme viac najazdili. Naozaj toto bolo veľa, veľa, veľa práce. Je to tak, tá sezóna bola veľmi zaujímavá pre mňa ešte aj takými tými bonusovými vecičkami, ktoré teraz nosím na sebe. Ale každý rok nám začína Dakarom, na chvíľku nám začína ďalší ročník Dakaru. Ten Dakar 2022 bol zaujímavý a ako vždy, keďže to mám rád, sledovali sme ho na Motorajde, každodenné články, live, naozaj sledovanie Dakaru. Tohto roku som pripravil aj dve videá po prvom týždni a po celkovom po Dakare, takže pre tých, ktorým sa nechcelo čítať alebo nemali čas, počas dňa si to mohli pozrieť aj v takomto zhrnutom pohľade. Dakar teda naozaj perfektne odsledovaný na Motorajde. Následne vždy po Dakare máme nachystanú pre vás prvú akciu roka. Už vlastne 6 ročníkov bolo k dispozícii a ten 7. nie a nie sa podariť. Kvôli korone samozrejme nebol jeden rok a v roku 2022 aj napriek nejakým tým obmedzeniam sme sa snažili zimné stredko medveďov pripraviť. A 7. ročník ani na druhý pokus sa nepodarilo. Tento raz som musel rušiť v piatok, deň pred akciou. Čo je ale dobrá správa pre vás všetkých. Už v kalendáre nájdete 7. ročník na tretí pokus. Tento raz začiatkom februára 2023. Uvidíme sa v Brezne na obľúbenom mieste v strede Slovenska. A teším sa, že sa teda v zime uvidíme. Takže to je len taká krátka správička pre vás všetkých, ktorí máte radi, teda tieto zimné stretká. Bude to týždeň po elefante. Čaute, motorajdáci. Nehovoríš nič? To myslím, že povieš tiež, čo som mávol. Nevadí, takže ešte raz. Hej. Čaute, motorajdáci. Pozdrav. Dobre, ideš ty. Ja. No, a poďme si teda pozrieť pár takých videí a eventov, ktoré boli v sezóne a začnem videom, ktoré malo veľký ohlas medzi ľuďmi a kdekoľvek som sa ja zastavil, pristavil, ktokoľvek ma stretol, podal mi ruku, tak mi povedal niečo o tomto type videa. Takže bola to grilovačka GS-a. Okrem toho, furt keď sa za vami väzie. A dobra, ešte raz. Áno, ten roast GS-a 40-kového. Musím potvrdiť to aj mňa, kdekoľvek na showroome, alebo keď som sa s niekým stretol na pumpe, tak prvá reč, čo prišla, tak bola roastovačka GS-ka. Veľmi veľký ohlas mala. Áno, potvrdzujem. Je to tak, snažili sme sa rok predtým, že vlastne zaviedli túto kategóriu, alebo tento nový formát, povedzme, že grilovačku, že sa snažíme byť vtipný, čo sa nám niekedy môže podariť a niekedy moc nie. Je treba povedať, že ani v jednom z tých dvoch prípadov priamo importer nevedel o tom, že čo chystáme s tou danou motorkou a boli tie reakcie zaujímavé. Mňa najviac teší, že vlastne častokrát za mnou boli priamo majitelia GS, ktorí
jednoducho sa vyjadrili pochválne, že napriek tomu, že tú motorku majú a jazdia na nej 10 rokov, takže sme jej parádne naložili a že ich to bavilo, že sa pri tom zasmiali, že sa pousmiali a že nakoniec sú radi, že tú motorku majú a že si ju nechajú ďalších x rokov. Nakoniec ja sám som majiteľom GS-a. Čiže chceme, aby to bolo aj vtipné, aby to aj pobavilo, ale na druhej strane chceme vzdať aj hold takým špeciálnym motorkám. Takže pred nami stojí ťažká úloha, že akú ďalšiu, zatiaľ to vyzerá na jeden roast ročne, takže ťažká úloha, že akú ďalšiu, povedzme, legendárnu motorku by sme mali oroustovať. Čo ty na to, Peťo? To by nám možno diváci mohli napísať do komentov, pretože oni sú predsa len odosobnenejší od týchto motoriek a to by sme mohli potom vyhodnotiť, čo nám napísali do komentov a radi sa takej motorke potom povenujeme. Dobrý nápad, určite, že áno. No, môžeme prejsť k ďalšej akcii, ktorá takisto zažívala prestávku a vraciame sa už do normálnych koľají. Aby som nerostal, Výstava sa konala teda v Inchebe Motocykel 2022, bolo to také všelijaké, bolo to v menšom formáte, bolo na tom riadne cítiť všetky tie koronové záležitosti. Napriek tomu sme tam fičali hneď prvý deň, hneď prvá príležitosť vám priniesť obrázky, čo najlepšom, teda ako to na tej výstave vyzeralo. Bolo tam toho menej, ako sme zvyknutí, napriek tomu bolo sa na čo pozrieť a takisto ste to video vo veľkom sledovali. Keď sme pri tých udalostiach, tak následne som dostal tiež zaujímavú pozvánku do Banskej Bystrice na enduro školu do Kopernice, ale teraz tam vlastne Motoshop Žubor pripravil akciu pre svojich zákazníkov na veľkých cestovných endurách práve s Pepom Srčňom, dva dni jazdenia. Ja som tam dostal vlastne freeride elektrického, čo úplne teda nebolo ako cestovné enduro, ale každopádne musím povedať, že to bolo na rozbeh sezóny perfektné zajazdenie v dobrých náročných podmienkach. Treba povedať, že tam bolo hodne dažďa a hodne blatisté podmienky a tí jazdci viac alebo menej skúsení na tých veľkých strojoch tam výrazne makali, nevzdali to a to sa mi veľmi páčilo a verím, že odchádzali s parádnymi zážitkami. Šéfe, môžeme aj toto? Prelomto, jednotka na trhu. Parádny zážitok by pre mňa bol, aj keby som mal možnosť si vyskúšať nového peráka a toto sa mi nepodarilo. Už teraz si presne nespomínam, čo bol ten dôvod, lebo mal som to naplánované, tú cestu na západ a že si toho peráka vyskúšame, ale on nakoniec bol k dispozícii v inom termíne, takže... V inom termíne a iba na pár hodín a z týchto pár hodín vzniklo naše najsledovanejšie video, má okolo 61 000 zhliadnutí. Ja som na peráku pobehal túto okolo svojho milovaného Svätého Jura, kde som ako malý chalan lietal na Mustangu a na 350-ke, čiže to bola naozaj, že veľká nostalgia. Java má zo pár detailov, ktoré sú veľmi zvláštne, ale je to stroj, kdekoľvek na parkovisku zastavíš, tak takí 50-tnici, 60-tnici plus sa pozerajú najprv, že či je to veterán, či je to pôvodný perák, alebo aký nový, alebo čo, a potom sa aj spýtajú a tak ďalej. Takže rozhodne vzbudzuje pozornosť nový indický perák. U mňa je to podobné, mne sa tieto nové javy páčia, jazdí sa mi na nich dobre a myslím si, že dizajnovo sú fakt, je to až divne, ale fakt veľmi dobre spravené a ten perák má krásne detaily, má určite kopu aj nejakých tých chybičiek, ale to takejto motorke veľmi rád odpustíš. A sledovanie a to, ten počet zhliadnutí svedčí o tom, že aj vás takéto motorky zaujímajú. Ja prejdem k najsledujúcej testovačke. Cena modelu... ktorá je zaujímavá tým, že keď sme spomínali, že sme testovali 53 motoriek, tak na to sme zvyknutí a to robíme často, ale sem tam sa pritrafí príležitosť dotestovať aj pneumatiky, čože keby to bolo tak samo o sebe, tak poviem, že to je veľmi, veľmi náročné, ale práve firma Dunlop a už viackrát sme boli na viacerých akciách, ja od Roadsmart 2, ktorá som bol testovať Roadsmart 4, tak tam je super, že nám dajú rôzne motorky, rôzne pneumatiky a okrem toho pocitového, čo väčšinou ľudia tak vedia,
porozprávať, že či ich guma podržala, nepodržala. A je to vlastne, máme toľko všetkých možných premenných stavu asfaltu, teplota pneumatík, aké sú zjazdené, či sú správne nafúkané a tak. Častokrát môže mať niekto zlé skúsenosti s nejakou pneumatikou a ona mohla byť v zlom stave a podobne. Takže tu je super, že vlastne si to môžeme vyskúšať aj na suchých, aj mokrých podmienkach, aj s tou telemetriou, aj s tým časom na kolo, aj s tými náklonmi, ktoré tam dosiahneme. A takéto testovačky, nie je ich veľa, ale vždy je to proste, vždy je to zážitok. Aj ty si, Peťo, niekedy mal možnosť už niečo podobné zažiť? Párkrát bol na dunlopackých akciách, tie sú dokonalé, dokonalé. A koniec koncov ja mám Roadsmarty trojky obuté už niekoľko sezón, ich používam na svojej súkromnej motorke a na tieto štvorky pravdepodobne aj prezujem v sezóne 2023. Takže skvelá testovačka, ako vravím, a perfektná možnosť vôbec presadnúť v jednej chvíli z jednej motorky na druhú. Či na veľkom okruhu suchom, či na ceste a potom aj ten mokrý okruh, ktorý máme práve na obraze. A tam tie náklony, čo tie gumy dokážu, je to aj pre nás, novinárov, akože perfektné, že až takto môžeme zájsť. Málo kto si to teda v reále pri normálnej jazde na motorke za dažďa teda takto trúfne a takto to ženie na hranu, by som povedal, ako tam. Žiadnu takú tú opierku a umožňuje jazdcovi si na... Čiže ja som to rozbil. Ďalej by som spomenul v krátkosti 3 cestovné endura, moja srdcovka, kategória, čo sa týka kategórie určite, ktoré som vyskúšal pomerne na začiatku sezóny CB500XK, 26 tisíc takmer sledovaní, veľmi, veľmi dobrý výsledok, čo sa týka našich čísel, takže za to ďakujeme. To vďačí určite tomu, že to je tak rozšírená, tak cenovo dostupná motorka a že je taká dobrá, ako je. Znovu som pobehal aj s touto motorečkou do terénu a znovu poviem, že juj, aké by bolo super, keby Honda na báze tejto 500-ky postavila aj niečo viac offroadové. Potom som vyskúšal CF Moto 800-ku, MT-čko, čiže cestovné enduro z Číny, so srdcom z KTM-ky, tam sú veľké posuny pri tejto značke vo všetkom možnom, tu na motoricky je to skoro nerozoznanie od tej KTM-ky. Pre mňa taká rýchlovka, ale rovnako asi aj táto kategória vás zaujíma. Čiže tam cena zaujímavá. Za mňa to, čo som ja stihol vyskúšať, tiež bol ešte sneh, ľad a takéto prvé jarné počasie, tak to bolo veľmi príjemné zväzenie. Aprilia vyrukovala po dlhých rokoch s novinkou so skútrom SR. No a do tretice Tuareg, na ktorom som si to perfektne užil, keďže Peťo už ho testoval predtým v zahraničí na prvom predstavení, tak ja som si ho vyžiadal aspoň na Slovensku a hneď do terénu a hneď z jary. Spolu s Peťom sme to video natáčali, takže viac menej grobolo offroadovanie a perfektne tá motorka mi sadla do rúk. Akože musím dať klobúk dole za to, aké vynikajúce enduro spravili Taliani. Nakoniec to video ste videli a môžete si ho pozrieť aj teraz. Popri tom spomeniem, že keď sme mali problémy s medveďmi a že sme ich museli zrušiť, tak tento rok, žiaľ Bohu, nevyšiel dobre ani čo sa týka Tuhrinej. Za posledné roky mnohé tieto naše XL Enduro preteky vlastne skončili a tohto roku sme boli nutení zrušiť aj Tuhrinu. Aj keď som robil pokusy potom zorganizovať to na inej trati v iných terénoch, ani to nevyšlo z hľadiska tých povolení, všelijakých chránené tačie územia a iné vecičky, aj keď sme mali teda prísľuby od majiteľov pozemkov. Takže tu Tuhrina s jednoročnou prestávkou, verím tomu a verím, že v roku 2023 znovu si tieto preteky zorganizujeme. Napriek tomu som fičal do Gelnice, kde sa po rokoch nejakých vrátil nový majstrovstvá sveta v Endure a vynikajúco zorganizovaná pretek na prenádherných tratiach a fakt, že náročných tratiach pre všetkých svetových endurákov. Znovu sme mali možnosť vlastne vidieť. Tak sme tam mastili, natočil som vám veľmi rýchlo krátke video z prologu, ktorý bol v meste a bolo sa veru na čo pozerať a treba povedať, že bolo aj veľa divákov. Prejdeme teraz k dvom takým zaujímavostiam. No a ako som spomínal, z jazdy na rokete je taká šťavnatá, by som povedal. Kým ja som sa pozrel na jednu elektrickú záležitosť, tak Peťo testoval až dve MP3, takže trojkolesové záležitosti.
Áno, ja som mal od Piaggia trojkolesové skútre, bolo to MP3-ka 300-ková a nová 530-ková, ktorá je teda naložená fakt, že super výbavou vrátane parkovacej kamery. To ma prekvapilo prvýkrát v motorkovom svete. Obidva tieto trojkolesové skútre je možné riadiť alebo viesť aj s bečkovým vodičákom, to znamená, každý, kto má autiacký vodičák, tak môže aj na týchto MP3-kách lietať. A sú to naozaj dobre postavené stroje. Samozrejme majú svoje určité obmedzenia, ktoré vyplývajú z tej prednej nápravy, ale inak ako vozeničko super. Tak pri tom Future, keď sme, tak ja som zasa vysadol do sedla BMW CE04. Tuto vľavo je takýto kastlík, ktorý je určený na telefon, ktorý nemám pri sebe, tak to vypni, prosím ťa. Tiež celkom nová vec, predtým vlastne elektrický skúter BMW malo, ktoré mal taký normálnejší, taký bežnejší dizajn. CE04 prišla s dizajnom, ktorý vytrčá absolútne zo všetkého možného. Taký exotický a exotický aj ten pohon a exotické aj celé to usporiadanie toho skútra. Elektrika prichádza teda aj tu. Úplne, aj keď som vyskúšal nejaké elektrické motorky, vlastne v podstate všetky asi, také tie bežne dostupné, ak nerátam teda tie Zero napríklad, ktorú tú značku, ktorá sa venuje čisto elektrickým motorkám, ale či ten Harley alebo Freeride som mal možnosť vyskúšať. A treba povedať, že tá zábavnosť na tých motorkách mi nechýba, ale vieme dobre, že s tým dojazdom a s týmito praktickými vecami je to tam proste horšie. A viem si predstaviť práve tú elektriku práve na commuting, na dochádzanie do práce, na mestské využitie, kedy potrebujete vlastne presun bodu A na miesto B. A môže ten byť ten presun aj zaujímavý, tak ako aj na tejto CE04, ale ako náhle som sa začal na nej trošku viacej baviť a jazdiť rýchlejšie, tak tá spotreba tej batérie je proste, začínam to miznúť pred očami. Čiže neviem si to predstaviť zatiaľ, tú technológiu pre vyslovene, že zábavné motorky, naháče, športové a podobne. Každopádne ale skvelá a zaujímavá skúsenosť, ktorú by som tiež teda rád spomenul. Ďakujeme slovenskému importérovi motocyklov. Potom tu máme ďalšiu úplne že revolučnú a prelomovú novinku, ktorú si bol Peťo vyskúšať znovu za zahraničí a bol jedným z prvých ľudí na tejto planéte vôbec, ktorí mali možnosť vysadnúť do tohto sedla. Takže čo to bolo? Áno, áno. Bola to Moto Guzzi V100 s úplne novým kvapalinou chladeným motorom. Boli sme ju testovať priamo v Mandele, v okolí fabriky. Mali sme necelkom vyhovujúce počasie k tomuto, ale V100 veľmi prekvapujúca motorka, určite dokáže prekvapiť v pozitívnom zmysle aj takých tých oldschoolových gucistov. Neviem si predstaviť, že nejaký naozaj ortodoxný gucista by dokázal povedať, že V100, že by nebola hodná toho svojho mena a toho orla na nádrži. Čiže naozaj v tomto smere super a okolo nej prídu ešte ďalšie modely, na ktoré sa môžeme teda fakt, že tešiť. Sám som zvedavý na túto motorku a na tejto motor, ja na Moto Guzzi práve vždycky som vyzdvihoval ten charakter motora. Pamätám si, aký som bol nadšený z Grisa 1200, čo bol naši taký brontosaurý prejav. Samozrejme, oni to potom mali v cestovnom endure a tak motoricky vynikajúco vždycky s množstvom plným vagónom emócií Moto Guzzi. Tak si to ja predstavujem a som zvedavý aj ja, ako to bude v tomto novom motore. No kým si sa ty teda tam vyvážala, testoval revolučné veci, ja som sedel pri počítači a sledoval som Števa Svitka, ten sa prvýkrát totiž to vydal na Africa Eco Race, rovnako sme to dennodenne vlastne sledovali, podobne ako Dakar. Je to vlastne pôvodný pretek, ktorý sleduje starú trasu Dakaru ešte v Afrike a ktorý má cieľ priamo teda pri teda v Dakare. A čo sa podarilo Števovi, že vyhral túto súťaž, takže samozrejme tá konkurencia tam je menšia ako na Dakare. Na druhej strane sám priznal, že tie terény, tie africké mu dali riadne zabrať a hlavne náročná navigácia, popasoval sa s mauritanskými dunami a so všetkým týmto a myslím si, že to pre neho bude super tréningom na tohtoročný Dakar. Začiatočníka to nejakým spôsobom nevystraší, nie je tu toho... Potom to vlastne firmy prichystali novinky na budúcu sezónu. Znovu teda po nejakej prestávke, tak ako u nás vystáva, tak sa teda
rozbehla aj výstava v Miláne a mnohé firmy si tie novinky nechali mimo výstavy, ale niektoré sa vrátili a mali sme teda novinky priamo na výstave. My sme to ako vždy spracovali článkami úplne bleskovo, úplne hneď, ako tie novinky vyšli. A následne sme teda pripravili prvé video podobného takéhoto charakteru ako teraz, čiže prvý ten pokec, kde sme si prebrali tie novinky a sami sme boli zvedaví na vašu reakciu. Treba povedať, aj zhliadnutí bolo dosť, aj pozitívne reakcie v diskusii pod videom. Natiahlo sa to na 50 minút toto video, mali sme pocit, že má 20 minút, ale naozaj toho, čo je treba prebrať okolo tých noviniek, je naozaj dosť, takže nakoniec sa to takto natiahlo až na 50 minút. Ale všetci to prijali pozitívne. Tam sme sa aj pýtali na váš názor a boli sme veľmi prekvapení z množstvom komentárov toho, že ste to dopozerali až do konca, čo nás inšpirovalo aj k tomuto videu, aj k ďalším podobným videám, ktoré by sme chceli do budúcna robiť z kategórii, ktorú sme nazvali MR Pocket. Takže vlastne aj toto silvestrovské je také a zároveň z neho, čo sa týka tej zvukovej časti, tak sme ho využili na náš prvý podcast. To vyskočilo. No a to už sa blížime veľmi rýchlo do záveru sezóny, kde som ja cestoval do Trenčína znovu po dlhšej prestávke. Sa podarilo zorganizovať offroadový event, tento raz tri značky, Husqvarna, KTM, GasGas. Veľmi som sa na to tešil. Poznám aj ten motopark Trenčín a pripravali ho tam perfektnú akciu s motocrossom, s endurom, s extrémnym enduro testom. Takže všetko, ako má byť, ale úplne pre mňa to dobre nedopadlo, úplne nevinným pádom, nevinnou jazdickou chybičkou som trafil vlastne rukou strom, že tam neboli blástre, tak skončilo zlomeninou, teda malička tu na tej kosti v tomto. Takže to výrazne spomalilo, prerušilo moje jazdenie na záver sezóny. Nebolo to teda nič vážne, ale už aj to testovanie následne bolo tým poznačené. Každopádne už prvé video z tejto série ste mohli vidieť tú skladnú. A mám pre vás ešte pripravenú KTM-ku a GasGas. Peťo následne, teda to bolo vlastne ešte v lete, kedy cestoval na zaujímavé motorke, na zaujímavé miesto a to video ste mohli vidieť len pred pár dňami. Tak nám o tom, Peťo, niečo povedz. OK. Áno, ja som zobral V85-ku Moto Guzzi naspäť do fabriky, kde bola vyrobená, to znamená do Mandello del Lario na brehu jazera Como. To bol naozaj pre mňa trip roka. Moto Guzzi práve vtedy oslavovala 100 rokov, čiže veľká žúrka na dobrej motorke, v dobrom počasí, cez hory, cez horské priesmyky, celkom kultové. Krása. To video vyšlo pred pár dňami. Ja som si dal na ňom záležať. No, na tú cestu budeme ešte dlho spomínať. Áno. No a keď si ty teda v lete cestoval, tak aj mne v lete prišlo trochu ľúto. Tak sme si požičali dve Afriky a to je zároveň tiež taká upotávka pre vás. To je ďalšie video, ktoré pre vás máme napečené, pripravené, úplne že hotové a už len takto čakáme, kedy ho odpálime. Čiže to video, na ktorom sme si dali hodne záležať, zobrali sme dve Afriky a vyrazili do Rumunska. Kuba Fischer si mi tam vošiel. Hodne presunú, hodne rýchlych presunov, ale chceli sme za v tom čo najkratšom časovom úseku vám vlastne priniesť pekné obrázky z tých motoricky známych priesmykov Transalpina, Fagaráž. Bolo tam všetko, bolo tam dobrodružstvo, spali sme vonku v stanoch, navštívili nás noci medvede, jazdili sme offroad, jazdili sme cestu, ideálne zákrutky, jazdili sme rozbité všelijaké cesty, opravovali sme jednu motorku, teda nie z týchto dvoch, ale jednu zo sprievodných a všetko to, čo k tomu patrí. Dážď, aj pekné počasie, aj hmly, aj hory, a aj nejaký ten presun a dokonca tuším, že 80 km diaľnic v Rumunsku, teda čo nakedy úplne, že nebývalo, ale všetko napečené v jednom videu, takže to je jedna z upútaviek, ktoré máme pre vás pripravené. A tá druhá, to je Norden. Peťo počas sezóny Nordena testoval na ceste. A ja som na neho bol rovnako zvedavý, tak som si potom teda Nordena
pripravila. To sme vám už trošku teaserovali pred Vianocami, takýmito peknými obrázkami. A ja som sa na Nordena zasa pozrel tým offroadovým pohľadom a zobral som ho na motocrossovú endurovú trať. Čiže to je ďalšie video, ktoré na začiatku sezóny vám teda určite odprezentujeme. Raz, dva, tri. Tak na 1,065 krát vám to skúsim povedať. Čo sa týka tých posledných rokov, tak vieme dobre, že tu bola tá korona a tá utlmila veľa, veľa vecí a utlmila hodne aj to cestovanie. Tak sme radi, že tento rok bol lepší. Peťo bol v Mandele, následne obaja sme boli v tom Rumunsku, takže trošku sa to rozbieha a trošku ste sa rozbehli aj vy. My sme mali tiež útlm tej kategórii tých cestopisov. Ja viem, doba je taká, moc sa vám do toho písania nechce. My vás chceme povzbudiť napriek tomu, že sa cestovať nedalo. Mnohí určite, že cestujete. Tohto roku tam sme mali zaujímavé cestopisy z krajín ako Irán, Maroko, boli tam balkánske šotoliny, niekto z vás navštívil teda Goodwood Festival, bol tam cestopis z Ruska, ktorý samozrejme Nostalgic Rider napísal ešte pred tým rok. Takže zaujímavé veci, zaujímavé krajiny a chceme vás v tomto podporiť, aby ste naďalej posielali, aby sme sa mohli aspoň tou virtuálnou formou cestopisov pozrieť do nejakých tých krajín. A to tam môžete, posielali ste niektorí už aj teda video cestopisy, čože takisto fajn, hej? Bolo napríklad to Maroko, ale aj ďalšie krajiny. Takže pokračujte v tom a poposielajte nám vaše cestovateľské zážitky. Ja viem, že je za tým kopa práce to spracovať, my, kto viac to dobre vie ako my dvaja, ale je to super, keď sa viete s tým podeliť. Takže toľko teda naozaj stručné zhrnutie. Stále sme si nepovedali tie top veci, top zážitky, top motorky, top faily sezóny. Chcem len povedať, že keď som pred rokom toto video točil, tak sme akurát dosiahli 15 000 sledovateľov na YouTube. Dneska tam máme číslo 18 228 a to číslo stále narastá, čomu sa veľmi tešíme. Samozrejme, ten náraz medziročne už nie je taký, ako sme boli zvyknutí v minulosti, ale je treba povedať, že sa blížime k bajnej hranici 20 000. Vieme, ako veľký je trh slovenský, motorkársky, takže toto číslo je naozaj úžasné. Vieme aj to, že máme veľké množstvo sledovateľov z Čiech, takže veríme, že to číslo môže ešte porásť a vďaka vám sa dostaneme na túto métu budúci rok. Takže za toto by sme určite, že chceli poďakovať. Určite áno. No a tak, ako sme sľúbili, pripravili sme si pre vás do tohto videa aj krátky taký súhrn takých tých top. A ja netradične začnem aj s tým, že vám ho naštartujem. Čo na bočáku nejde? Že? Našich, čo sa týka tejto sezóny, takže top 3 motorky, ktoré sa nám najviac páčili, nejaké eventy, faily, čo sa nám podarilo, čo sa nám nepodarilo. A hneď začneme tými top 3 motorkami. Takže Peťo, povedzme, že čo sa u teba umiestnilo na tom treťom mieste? Na treťom mieste u mňa je určite Aprilia Tuono V4. To je stroj, s ktorým dokážeš vymetať okruhové zákruty a potom akože naložiť niekoho za seba a ísť na dovolenku. Ten motor, to je aj zvukovo, aj aký má ťah, aj všetko, ako tá motorka pôsobí na jazdca, aká je pevná. A hovorím zvlášť o tej základnej verzii, to znamená nie Factory. Tá základná verzia má iba mechanický podvozok Sachs. Krása, normálne, že na tej motorke, kebyže máš rovnaký úsek a 10 motoriek, ktoré by mali možno aj vyšší výkon než Tuono V4, tak ja som si istý, že na Tuono V4 ten úsek prejdeš určite najrychlejšie. Aj kebyže máš pokusy, omily, tak Tuono V4 budeš najrychlejší. Naozaj krása. Má samozrejme nejaké svoje muchy, trošku také dizajnové a tak ďalej, ale ako celok, ktorý si dokážeš kúpiť za pomerne dobrú cenu, Tuono V4 je, že wow, normálne, že sánka dole určite. Čo máš ty na treťom mieste? Ja ti musím len veriť, lebo som Tuono v tejto aktuálnej verzii neskúšal, ale treba povedať, že Aprilia ako prvá sa vrhla do tejto V4-ky spomedzi tých Talianov, mm-hmm.
A mne sa zdá, že je dosť akože tak v tieni, pritom je to fantastické, fantastické vozenie, motoricky premakané. Ne, kokos, to zase netulko. Dobre, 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 OK, vedem. No. Tak, sa maj, čau. Raz, dva, tri, raz, dva, tri, test. Raz, dva, tri, test. Haló, haló, testuje mikrofón. Testuje mikrofón. Dobre, OK, v poriadku. No, ja keď si poviem svoje tretie miesto, tak to bude tiež Aprilia, prekvapivo. A je to spomínaný, mnou trošku už spomenutý Touareg, ktorého som si zobral a vyskúšal teda v teréne. Musím povedať, že už som to hovoril v tom úvode a trošičku to teraz iba zopakujem. Vynikajúco mi sadla do ruky, vynikajúco. Strašne ma bavia tieto motorky, ktoré teraz prišli, že už to nie sú tie extrémne veľké, ťažké a prekoňované cestovné endura, ale že sa hýbeme s výkonom do 100 koní alebo v okolí tých 100 koní a máme menšiu, kompaktnejšiu, obratnejšiu motorku. A zrazu ten jazdec dostáva perfektnú kontrolu driftov, krásne skoky, kedy to nejako veľmi nebuchá. Necíti sa na tom, ako na tej prerastenej. Ja mám rád teda tie ťažké motorky a rád tými ťažkými, ale tieto cestovné endurka, s ktorým prišla Tenerka s tou takou módou trošku, by som povedal, a teraz sa to pridala Aprilia, tak kým Tenerka je motorka, ktorá perfektne funguje, je ľahká a má vynikajúcu cenu, tak Aprilka k tomu pridala motor, ktorý je neskutočný. To je vlastne polovica z toho V4, tie dva valce, a je strašne výbušný a navyše tá Aprilia je nabitá aj tou elektronikou, ktorá môže niektorým proste chýbať a vynikajúco, strašne jednoducho a veľmi, veľmi mi sadla do ruky a vynikajúco sa viedla tým terénom. To je proste, mi to prišlo ako s prstom v nose, čiže klobúk dole Aprili, ako sa im podarila takáto motorka. Môžeme sa presunúť na druhé miesto a zase odovzdám slovo tebe, že čo by si ty dal na druhé miesto? Kudy štihli som? Nahrávaš už? Nie. U mňa druhé miesto, tiež talianská motorka, ale z inej fabriky. Je to Ducati Street Fighter, ale V2, nie V4. S V4 Street Fighterom dokážeš byť pekelne rýchly, ale pri V2 máš pocit, že aspoň trochu tú motorku žmýkaš. Hovorím teda o bežnom využívaní na bežných cestách. Čiže tie rýchlosti, ktoré dokážeš na V2 a dosahovať na normálnych cestách, sú teda veľmi vysoké a máš pocit, že ten motor žmýkaš a využívaš tak, že sa to tomu motoru páči, a má pritom super zvuk, naozaj zo sériovej koncovky super zvuk, vyzerá v podstate, dá sa povedať, na nerozoznanie od V4 Street Fightera a dokážeš si dokonca dokúpiť tie jednotlivé komponenty tak, aby vyzeral ako V4. Vzadu letmáč, typický Ducati design, krása, dobrá cena, užívateľská taká prívetivosť, naozaj, že prívetivosť, ja si viem predstaviť na ňom robiť aj nejakú takú rýchlejšiu turistiku, namiesto povedzme hypermotarda alebo niečo také, keď prižmúrim trošku oči. Za mňa toto určite na druhom mieste v tomto roku. A ty máš čo na druhom mieste, Avia? Ja musím povedať, že Street Fighter takisto sa mi páči a ja osobne, keď som teraz chválil V4 motor, tak stále ku Ducati mi proste patrí ten ich vidlicový dvojvalec a ten dvojvalec má vždy je viacej taký drzý, nevyspytateľný a ako keby viacej si vyžaduje pozornosť od jazdca a to ma na tých dvojvalcoch viacej baví, má viacej kopancov ako tá V4. Tá V4 síce šialený výkon a väčšiu linearitu a väčšiu dávkovateľnosť a kade čo, ale tá drzosť toho dvojvalca mi ku Ducati tak silno pasuje, že dúfam, že samozrejme tých dvojvalcov sa oni nikdy nevzdajú. A toto tu muselo byť skvelé vozenie. Ja mám na druhom mieste niečo, čo neviem teraz ani len pustiť priamo, čo sa týka videa, pretože sme to ešte nezverejnili. To kde sú? Jo, to tak na k***u toto, treba vysielačku, nie? K***u to nič nekúpi. Tak si pomôžem týmto našim vianočným prianím, ktoré sme teda zverejnili nedávno. A to je náš trip do Rumunska, do Afriky. Tak nejako sme rozmýšľali, čo spravíme, jak spravíme. A presne to, čo som hovoril, že toho cestovania bolo menej posledné 2 roky. Ja som vlastne takú väčšiu cestu mal do Vietnamu 2019, kedy COVID začínal. Vlastne
tom čase vypukol v Číne, lebo som bol úplne na konci roka. My sme sa ešte bez problémov dostali teda domov, ale už sme o covide vedeli a počuli. Vlastne ten rok 2020 tom sa to vybalilo, vieme, aký to mal šialený až absurdný priebeh. No a my sme sa konečne teda znovu dvaja niekam vyrazili, čo sa mi tiež teda na tom páčilo. Dve Afriky, krásna kombinácia, plne nabitá adventure sports komplet s elektronikou a na druhom protipole obyčajná holá bosa s manuálom, bežná Afrika. A tieto dve sme proste jazdili v tých reálnych podmienkách, rýchle presuny do Rumunska, kopu zážitkov a striedali sme si tie motorky. A myslím si, že sme to mohli vynikajúco teda vyskúšať. Kopa zážitkov, stretnutie s medveďom večer, potom stretnutie také ako na tejto fotke cez deň, tam na tom Fagaraši je to iné, ako keď som tam bol pred tými 10 či koľkými 15 rokmi, ani presne neviem. Tam sa takto teda tie medvede v tom čase nepohybovali. Vedel som, že teraz je to tam tak a mnohí si prinášate tieto fotky, ale tiež som si nemyslel, že to bude až v takejto miere. Vlastne sme tam mali jeden parádny zážitok, ktorý ešte spomeniem večer. No a toto bol pre mňa trip, aj fantastické motorky využité tým správnym spôsobom pre nich. Takže to je u mňa na druhom mieste. No a s fanfárou, tadadá, môžeš ty povedať, že čo bolo najlepšie zväzenie roka pre teba. CB650R je neuveriteľná stálica, funguje už dlhočizné rok. Tadadá, typická japonská štvorvalcová škola. Je to Kawasaki H2 SX v SEčkovej verzii 2022. Kompresorom poháňaná motorka, tak neskutočne dobre postavená, že ja po toľkých rokoch, čo mám odlitané na motorkách, som doslova, že padol na zadok. To všetko, ako na teba tá motorka vplýva, všetkým. Je tam cítiť aj tú starú školu. Naozaj som sa pri nej cítil ako malý chlapec, keď som na parkovisku stretol nejakú motorku a pozeral som jej na tacháč, že koľko dokáže ísť. A ešte keď prišiel jej majiteľ a naštartoval ju a odišiel, tak to bolo pre mňa také, že som nedokázal ani spávať. A niečo také som na SX-ke zažil tento rok znova. Stáva sa to veľmi, veľmi málo pri našom povolaní a tomto všetkom, čo robíme, ale SX-ka H2, SEčková, si to naozaj zaslúži. Je to skvele postavená motorka. Neuveriteľne dobré a presne postavená motorka. Naozaj. Musím súhlasiť s SX-ou. To bola prvá kompresorová, ktorú som vyskúšal a bolo to hneď aj na okruhu. A ten kompresor urobí obrovský, obrovský dojem. A SX-a je vynikajúco postavený športúrer, kategória, ktorá dneska vymiera. A v športúringu, v športúrer motorke máš ešte kompresorový pón. Je to úplne, že fakt teleport do budúcnosti alebo do vzdialenosti blízkej a ďalekej. Vynikajúce vozenie, vynikajúce. Tvoje fanfáry, áno, o tom hovorím, o prvom mieste. No to si mal už mať pripravenú gitaru a niečo za fanfárovať. Čaute, motorradiaci, vítajte pri našom najnovšom teste. Dobre, nezastavuj. Moje prvé miesto je Tenerka World Raid. Pretože cestoval som teda do zahraničia, do Španielska si ju vyskúšať a zabilo ma to viacerými smermi. Na jednej strane, ja ju tu rovno ešte nájdem, na jednej strane preto, že som nemal veľké očakávania, jednoducho som si iba povedal, že OK, Tenerka, super, super motorka, mala veľký ohlas, parádna cena, parádna motorka, to, čo som spomínal aj pri tom Touaregu, že podľa mňa trafili taký ten nový segment, kedy to nestojí veľa peňazí a má to vynikajúce jazdné vlastnosti a urobili z nej akože adventúru. Takže som tam nešiel s veľkými očakávaniami, že proste to bude väčšie, ťažšie, trochu iný podvozok. A musím povedať, poprvé, neskutočne pripravený event. Takto sme tam jazdili, natáčali nás dronmi, urobili nám zráč, kde sme vlastne aj na toto miesto sme vlastne prišli a mali sme to vyznačené šipkami, jak na Endure alebo na Rally. A mali sme 10-kilometrový úsek, kde sme proste jazdili a popri tom nás natáčali a fotili. To bolo vynikajúco, vynikajúco spracované. Čiže tú trať, ktorú tam vidíte, ja som nikdy predtým nešiel. Nebolo to jak bežné fotoshootingy, že jednu zákrutu otočíte 4 krát. Čiže perfektne, perfektne spracované. Jazdil som tam s českým kolegom, novinárom, s Láďom.
tak akože perfektne sme si aj my dvaja užili a tie zábery, ktoré sme robili navzájom medzi sebou. A to všetko len vďaka tomu, aká tá tenérka je vydarená. Tá hmotnosť predu, tá väčšia nádrž, je dala stabilitu. Navyše tomu dali lepší podvozok, čo bola taká možno malý nedostatok tej základnej verzie. To v tejto kombinácii extrémne ľahko ovládateľná motorka na takúto jazdu. To bol pre mňa, to bol úplne, že top zážitok celej sezóny určite. Presne takéto jazdenie milujeme, môžete si všimnúť, ak sa tam neskutočne prášilo a napriek tomu my sme tam neskutočne prášili. Akože rýchlosť 100 bola úplne že bežná po tých šotolinách na cestách, kde som v živote nikdy predtým nešiel. Takže mňa ohúrila tenérka tým, ako veľa si na nie človek môže dovoliť. Takže je totálna jednotka úplne bez rozmýšľania. Super, super, paradička. Tak keď máme tri také topy a skvelé veci, tak môžeme prejsť aj ku failom. Tie sa tiež pritrafia, niekedy si ich spôsobíme sami, niekedy možno aj tie motorky. Tak začni ty. Mm-hmm. Čo je podľa teba failom? Čaute motorradiaci, vítajte pri dnešnom videu. Mal som dokonca dve tento rok. Jeden bol dokonca, to by sme potešili Gretu, jeden bol dokonca elektrický pohon, ale dvakrát som si ju prišiel vyzdvihnúť a dvakrát sa mi nepodarilo na nej odísť. Diplomaticky nebudem spomínať značku, ale tak teda toto ma tak trošku zarmutilo. No a elektrické vozidielko teda sme neotestovali tento rok. Druhé bolo z čínskej produkcie, normálny spalovací motor, pomerne obľúbené Endurko, s ktorým som síce z dealerstva odišiel, ale veľmi rýchlo som im napísal mail, keď som prišiel domov a veľmi urýchlene som tú motorku vrátil s varovaním, že je tá motorka životu nebezpečná. Naozaj tam nebol dotiahnutý krk riadenia. Bolo to, celkovo tá motorka bola veľmi, veľmi nervózna. Pri vyšších rýchlostiach som mal riadidla v rukách tak, že som mal pocit, že mám zbíjačku, normálne, že zbíjačku v rukách. Takže nedalo sa s tým jazdiť, povedzme, nad 140 alebo tak nejako. Takže tú motorku som urýchlene vrátil a už som sa k nej nedostal viac tento rok. To bol fail hlavne asi teda nejakého mechanika tiež. Alebo teda prispel k tomu aj nejaký mechanik teda. Alebo Boh vie, čo tá motorka zažila predtým u niekoho iných. Tak predpokladám, bola zabehnutá a predpokladám, že z fabriky chodí s dotiahnutým krkom riadenia. Ťažko povedať, ona bola v perfektnom stave, keď som si ju, čo sa týka čistoty, aj napríklad reťaz bola správne dotiahnutá, všetko. Len tie periférnejšie a skrytejšie veci tam jednoducho boli buď odflaknuté, alebo sa niečo jednoducho stalo také, že o tom nevedeli ani oni a najprv ani ja, až keď som na ňu sadol. Ja som to nemal až také zábavné, tých failov nebolo až tak veľa. Máme tu 24, nie, koľko som hovoril, 22 či 24. Veľa jazdíme na tých motorkách, veľa jazdím ja s tými motorkami v teréne a jazdím tam rýchlo a všelijaké driftujem veci a sem tam je to na hrane, jak to bolo aj s tým Nordenom napríklad, kde fakt akože veľa nechybalo a tak. A čo ma fakt akože dorazilo a naštvalo, je, že mi spadla motorka u mňa doma na dvore. Prišla tu búrka, prišiel tu silný vietor. Ja som robil tú úplne školácku chybu, že vlastne Afrika má celkom dobrý bočák, tak som s tým úplne, že nepočítal úplne, úplne klasicky. Ja som ani doma nebol. Bola teda na zemi a nečakal som takú dážď, takú spúšť a úplne klasicky som prišiel domov a motorka vzal na boku. Bola z toho aj nejaká škoda, aj sa to samozrejme muselo vyriešiť. A toto ma akože veľmi, veľmi mrzalo, lebo za tie roky si dávame pozor a snažíme sa, aby sa tým motorkám fakt nič nestalo. Keď sa to stane takto amatérsky a nedobré, tak toto považujem za svoj veľký fail. No. Takže je to v poriadku, motorka sa opravila. Samozrejme, tá škoda nebola žiadne závažná, ale nepoteší to, keď takéto škrabance zbytočné sa teda pritrafia na úplne novej motorke. To bolo teda po návrate z Rumunska. Musím povedať tesne predtým, ako som tú motorku išiel vrátiť. Takže, fail, ako oči. Stane sa. Dobre, poďme na top akcie. Tiež tu máme po jednej, tak začni ty.
Za mňa top akcia, ja som teda bol v Taliansku, ak to dobre počítam, tuším 6 krát tento rok na motorke. Jednou z tých akcií bolo aj BDVčko, čo je World Ducati Week, ktorý sa koná každý druhý rok. Počas korony to bolo vynechané, čiže 4 roky dokopy bola pauza. A VDVčko tento rok bolo v takej sile, že si ho nepamätám predtým, že by to takto bolo. Veľmi ma napríklad prekvapilo, že akákoľvek multistrada, ktorú som stretol, či už išla oproti mne, alebo či som dobehol, alebo niekde sme sa stretli na pumpe, tak mal som podľa mňa Pikespeak V4-kový. A vtedy ešte taká u nás ani na Slovensku nebola. To som bol naozaj že prekvapený, že v takých počtoch V4-ka sa vo verzii Pikespeak tam nachádza. A celkovo tá atmosféra, aj perfektné počasie, samozrejme vyšlo, to sa všetko deje na okruhu v Rimini, na okruhu Marka Simoncelliho. Ťažko to takto nejako zhrnúť. Bol tam Race of Champions, kde jazdili vlastne všetci racery, ktorí jazdia na Ducati, to znamená, že tam bol naozaj že All Stars team. Krása, to bolo atmosférický aj tou cestou dole na juh. A nehovoriac o tom, že to okolie Rimini to je doslova, že motorkový raj, máš tam okruhy po kope, je tam San Marino blízko, býva tam XX jazdcov z MotoGP alebo zo Superbike, tam vyrastajú alebo bývajú. To je doslova, že motorkový raj. A počas VDVčka priamo tá oblasť Rimini, tam je že násobne viac motoriek než aut a všetci sa tým motorkám uhýbajú a jednoducho motorkári tam jednoducho vedú vo všetkom, hej, všetky podniky, všetky cesty, všetko, super, super, krása. U teba to bolo ako? U mňa to bolo tak, že by som si možno aj pozrel toto Ducati Week, ale tuším, že si z toho nenatočil žiadne video, či ako to je? Iba taký short, takú zdravicu. Ja som si to užíval. Normálne som si povedal, že nejdem tam pracovať, ale idem si to užívať. A preto bol mobil vo vrecku väčšinu času. Hej, preto som k tomu nemal ani čo pustiť a stále tam beží tá Yamaha. A vlastne, keď sa dostaneme ku tomu udalosti, tak ja už nebudem sa opakovať, ale bol to tento event, táto testovačka World Raidu, ktorá teraz ako event to chválim, najlepšie spracované tie trate. To značenie pre nás, proste miestami sme sa cítili fakt ako dakarskí jazdci a sú z toho skvelé zážitky, tam nad tým kaňonom sme jazdili kadečo, čiže to je akože najlepšie, ako keď sa bavíme o akcii, tak je to len to isté a nebudem to už teda opakovať. Rovno teda prejdeme na top zážitok roka a to teda není top nejaká zážitok. Akcia, ale to je nejaká konkrétna jedna malá udalosť, ktorá sa stala pri tejto práci. Udalosť, áno, alebo niečo, čo ťa chytí za srdce. Bolo to práve na testovaní V100-ky v Mandele. Možno viacerí z našich divákov vedia, že tá Moto Guzzi fabrika tam stojí naozaj fyzicky už 101 rokov a aj tie budovy sú tak, ja by som to povedal, že nádherne ošarpané, naozaj tam by sa dali natáčať nejaké medzivojnové filmy. A ja to myslím v pozitívnom zmysle teraz. A tam už keď sme dojazdili a všetko, odložili sme motorky, boli sme zmoknutí a potreboval som si skočiť na vecko, tak som sa ich opýtal, že kade mám ísť na vecko a oni, že tady to Sinistra, tá, 50 metrov hentade. A oni ma nechali prechádzať sa samého takými priestormi, kde som videl rozobraté staré motory, bol tam nový V100-kový motor, bol som tam úplne sám, také dielničky naozaj, kde boli aj pavučiny, boli tam naozaj také tie typické dielňové veci, ktoré si predstavíš, keď vidíš dielňu, ja neviem, 50 ročnú a viac. To bolo niečo nádherné. Mne sa z toho vecka potom ani nechcelo vrácať naspäť do hotela, potom sme už išli do hotela. To bolo pre mňa niečo, čo ma absolútne chytilo za srdce, že wow, to bolo ako keby ma niekto, ako keby ma tam, ja neviem, zamestnali alebo niečo a že poď, Pietro, tuto ti ukážem, že čo budeš, kde budeš šrobovať alebo niečo také. To bolo pre mňa určite najsrdcovejší moment v roku 2022. Ja som vám medzi tým ukázal trošku aspoň teda pohľad na tú fabriku, môžete si to nájsť v bodoch záujmu na Motorajde a
Taký zážitok pre nás bol, zase budem trošku spoilovať video. Môžem vám ho skúsiť aj tuto. Tuto takto v takejto úplne, že predpremiére na Tajnáša. Tieto čižmy môžeš mať za 395,95, hej. 359. Niečo z toho pustiť, tuto do pozadia. To je ten zážitok z toho Rumunska. Tak jak som hovoril, v Rumunsku som bol veľa viackrát a aj na tom Fagaraši dávno, pradávno, ešte niekedy na tej CBR a tak. A ten Fagaraš som si proste prešiel a tam síce sa hovorí o tom, že tam tie medvede sú a tak, ale nikdy to nebol taký problém, takže ja som hneď navrhoval, poďme, nájdeme si nejaké fajné, tiché miesto niekde pri potoku, pri rieke, tak sme tam zbehli dole, našli, ale nám sa nie všetkým do toho úplne, že chcelo, ale dali sme to tam. No a potom, keď boli asi už 5 stanov postavených, ja som takto stál s tým pivom otvoreným, pozerám do tej tmy, my sme boli úplne mimo dediny, úplne ďaleko. Mimo všetkých, tak ja hovorím zrazu chalanom, že nechcem vás akože úplne že vystrašiť, ale podľa mňa je tam medveď, no. Takže bol od nás 20 metrov, sedel si tam, pozeral na nás, zasvietili sme na ňa, naštartovali motorky, trúbili, hučali, potom sme robili svetový rekord v balení stanov, teraz 5 motoriek sme sa odtiaľ utekali. My sme tam teda pravdupovedať vyšli, takže sme obišli jednu závoru, ktorá sa teda dala obísť, takže sme to tam museli ešte riešiť v noci po tme. No a presunuli sme sa potom bližšie k dedine a tam sme sa potom ubytovali a tam potom iný medveď chodil aj tak celý večer okolo nás. Takže taký zaujímavý zážitok. V tom prvom momente sa človek viacej zľakne na druhom, na druhé takéto a teraz to počutie je to už len fakt, že vtipná príhoda. Mm-hmm. Takže zároveň príhoda to máte. Príhoda silvestrovská, ale musím kámo potvrdiť, že to som mal akože inštinktívny strach o život. Napriek tomu, že sa nič nedialo, on bol skôr zvedavý ten medveď. Áno. Ale v tom prvom momente, tak čo medveďa som videl iba v zoologickej zatiaľ, ale ten prvý moment bol úplne inštinktívny strach o život. Naozaj. Treba povedať, že bol obrovský teda. My sme potom odfotili, nafilmovali toho iného medveďa, ďalšieho a potom sme zase nasledujúci deň sme ich stretli niekoľko popri ceste a tak. A tam som si uvedomil, že tieto medvede sú fakt na ľudí zvyknuté a že to asi fakt nebolo také riskantné. Hej. Ale je to teda divoké zviera. Ale v tom prvom momente to bol akože veľký strach a zároveň som rád, že nikto z nás, čo sme tam boli, tak nezareagoval nejako panicky. Čiže postupne sme veľmi rýchlo zbalili veci, vyliali pivo, zbalili plechovky, urobili po sebe poriadok, sadli naraz na motorky a odišli. Medzi tým vždy jeden človek svietil na medveďa, aby vedel nám povedať, keby náhodou rozhodol u nás navštíviť. Takže zaujímavý zážitok. Hej. Nebolo to ako na Aliaške, ale veľmi podobné. Zároveň som vám trošku teda odspojiloval na niekoľko obrázkov z Rumunska. Dobre, čo ďalej? Tu aj nezdarí v sezóne, tak daj, čo sa ti úplne niecelkom zadarilo tohto roku. Nezda roka, no. Ty si spomínal školackú chybu a taká sa podarila aj mne tento rok. Napriek tomu, že máme odletaných 20 plus sezón a také 100 tisíce kilometrov, tak naozaj aj nám sa niekedy niečo také stane. A bolo to práve cestou z toho VDVčka, z toho Rebiny, okolo jazera Komačo, tam je taká dlhá rovinka, iba taká dvojprúdovka, kde keď sa nazbiera veľa aut, tak je to akože také trošku utrpenie ísť na výkonnej motorke, povedzme stále 80 alebo čo. A tak som sa rozhodol jednoducho predbiehať, tam bol kamión alebo autobus, rozhodol som sa ho predbiehať. A pred tým kamiónom alebo autobusom išlo auto, ktoré sa rozhodlo vtedy odbačať doľava, zrovna keď som tam ja bol. A už som videl naozaj, že idem spraviť stopy aj s troma kuframi, aj spolujazdcom, že tam proste zastavím na prednom kolese. A v tom momente to auto odbočilo doľava, čo mi uvoľnilo vlastne cestu a tým pádom som vlastne nemal do čoho naraziť. Potom som naozaj musel zastaviť a sa rozdýchať. To bolo niečo. Našťastie sa mi to dlho predtým nestalo a dúfam, že týmto som si vyčerpal nešťastie na ďalších x rokov. A musím si zaklopať, že to tak dobre dopadlo, že fakt, že ani ťukanec, ani nič. Ale teda videl som všetkých svetých a cítil som sa, že motorka je 90 stupňov voči zemi na prednom kolese, ale
Nie, naozaj. Všetko. Luxusne sme potom dorazili domov. No, u teba to bolo ako tento rok. Taká celkom ukážková situácia z toho, že top 10 najbežnejších motorkárov, ja som tak mal povedať, ale tak stane sa napriek tomu, že vlastne tých skúseností máme veľa, no. Kuro, sople, 14 stupňov. A ty si, ja by som sa mal držať od teba ďalej, ne? Si infekčný. Mal som v minulosti podobne nepríjemnú skúsenosť Talianska, no ale mal som aj veľmi nepríjemnú skúsenosť a nepríjemný koniec tohto roka. Takže pustím tu do podmazu video z testovačky z Trenčína, kde teda, ako som spomínal, testovačka super a úplne nevinný, drobný pád s riaditkami som vlastne zachytil v tom endurovom úseku proste strom. Ani sa nič také nestalo, ale skončil som teda so sadrou, takže som z ňou absolvoval ten typický mesiac. A myslel som si, že bude všetko v poriadku. Ruka sa dala dokopy, sadru som dal dole a strašne som sa tešil na pozvánku do Španielska, na Yamahu. A po tej perfektnej skúsenosti z tenerky som sa tešil, že čo to bude a nakoniec to boli bajky, teda e-biking, do ktorých sa Yamaha pustila. To je video, ktoré mám ešte pripravené, no ale to sa netušil. Na tých bajkoch sme sa zasa vynikajúco bavili a človek ako ja, ktorý veľa bicykluje, takisto okrem motorky, tak som sa na to proste tešil a užívali sme si to tam a keď presaniete z motorky na bicykel a zvlášť na e-bike, tak zrazu to váži 20-30 kg, je to strašne ľahko ovládateľné, tak k tomu sme pridali aj to blbnutie a zasa celkom nevinná jazda, celkom nevinný pád, taký dvojskok. Ešte sme si ho dali dvakrát aj s Vláďom, že proste je to tam pekné, čakali sme na nejakých pomalších kolegov, no a mne sa podarila taká vec, že vlastne ten druhý skok som niedobre nasmeroval a vlastne neletel som už v smere toho trailu, ale letel som na jeden strom a tam pravdepodobne zareagovali všetky podvedomé veci, ktoré má človek zvyknuté za 20 rokov jazdenia na motorkách a pravdepodobne som si vymačkol spojku, čož samozrejme na bicykli, kde som si neprehodil brzdy, čo urobil mimochodom Vláďa to ráno a požiadal ich, aby mu brzdy prehodili, aby na bicykle mal brzdy rovnako ako na motorke. Takže ja som si pravdepodobne vymačkol spojku, jak ten bicykel dopadol, keďže to bolo v takom stromom zjazde a poskoku, tak samozrejme ma prehodilo cez prednú brzdu, zablokované predné koleso. Spadol som teda na hlavu a nakoniec, teda až po príchode domov, aj keď som tušil nejaké zranenie, ja ten deň som ešte bicykloval ďalej a prešiel som mnoho kilometrov, 50 ďalších a na ďalších dvoch bicykloch privátne filmovania, fotografovania, všetkého, tak doma z toho bolo podozrenie na 4 zlomené stavce, nakoniec sú to 2 a nakoniec sú zlomené takým spôsobom, že to skončilo bez operácie, ale o jazdenie mám teraz takúto parádu, takýto korze, čiže celkom riadny teda fail, musím povedať, a nezdar, no, teda. Nezdar roka. Pevne dúfam, že som si vyčerpal teraz tieto veci, pevne dúfam, že sa to dá do poriadku a že začiatkom roka budem v pohode a budem znovu v sedle. Tak, to si musím tiež zaklopať, že ti to takto dobre dopadlo. Mohlo to dopadnúť čeli, ako vieme, že s chrbticou nie sú žiadne srandy, čiže dôležité je, čo platí teraz pre oboch, v tom nešťastí mať aj kopu veľa šťastia, alebo v obidve tieto veci sme si privodili sami, treba povedať, čiže to nebolo nešťastie, to bola blbosť. No a k tomu sme mali kopu šťastia. Takže dúfam, že vám to zostane a dúfam, že aj vám všetkým, ktorí toto pozeráte, počúvate, tak toho šťastia bude dosť. No, tak. Poďme ešte na posledný taký bod. Akú novinku by si chcel vidieť v roku 2023, ktorá napríklad nebola predstavená? Hej, keby som si mohol predstaviť takú nejakú svoju motorku na základe toho, čo sme už pojazdili a otestovali a tak ďalej. Na Tuone V4 už minulý rok a aj tento rok som si hovoril, že musí prísť Caponord s týmto motorom V4. Aprilia by to nemala zložité poskladať to z toho Tuona, proste dať tam vyššie zdvihy a kľudne nechať aj to obutie športové na tom, tie športové rozmery. To by bolo niečo, čím by dokázala Aprilia akože povymetať rebríčky predajnosti. Takže to bol stroj číslo jeden pre mňa. A druhý, ktorého sa pravdepodobne asi aj dožijeme, je niečo ako Stelvio s novým V-stovkovým motorom. To znamená už s tým novým kvaplinom chladeným motorom Moto Guzzi Stelvio. To znamená niečo ako Enduro,
pravdepodobne s 19-kou vpredu, dá sa povedať, alebo určite by som sa nenahneval, keby to boli aj obidve 17-ky a vzadu 180-ka, ako malo staré Stelvio, alebo 190-ku. 190-ku by sme dokázali tiež len na také športovejšie enduro. Toto by boli pre mňa takéto dva stroje, ktoré by som si veľmi vedel predstaviť budúci rok. No, to by som sa zase ja nahneval, keby na to Stelvio dali 17-ky, ale viem si predstaviť ten motor, keďže so Stelviom som bol v minulosti aj v Alpách, vrátane nejaký šotoliniek so starým Stelviom, veľmi charakterná motorka, tak na to by som zatešil aj ja. A keď príde, tak dúfam, že to bude mať aspoň tú 19-ku. A bude to dobre jazditeľné v teréne. Keď mám toto spomenúť, tak hovoril som o tej 500-ke Honde, že by mohla niečo spraviť, ale to sa asi nikdy nestane. A teraz vlastne prišiel nový Transalp. Ja som sa dolámal a som si hovoril, no do keľu tak nového Transalpa nevyskúšam, ale má byť vraj testovačka, on má prísť trošku neskôr, takže tá testovačka by mala byť koncom februára alebo začiatkom marca. A tú pozvánku z Hondy mám, tak dúfam, že budem v poriadku. A ja sa veľmi teším na toho Transalpa. Mňa potešili aspoň toho 21-18. Ja motoricky to vyzerá byť veľmi zaujímavé. Ja v prvom rade chcem vyskúšať toho Transalpa a potom možno offerflam, že mohli pripraviť viacej offroadového. Ale zatiaľ to vyzerá celkom sľubne, čiže pre mňa je to v tomto zmysle Transalp, na čo som zvedavý do budúcej sezóny. Jaké brucho, však žiadne nemám. Som predal na bazoši. Predám, keby takto chcel. Na cene sa dohodneme. Dobre, tak v závere by som chcel ešte spomenúť, že čo chystáme nové alebo tak. Určite by sme chceli rozbehnúť tú rubriku Mre Pocket, čo vlastne aj toto je, toto video, jedno z toho, formou možno aj takýchto rozhovorov, alebo samozrejme aj rozhovorov so zaujímavými ľuďmi, formou osobného stretnutia niekde na gauči a na nejakých zaujímavých miestach a rozhovormi vám približiť zaujímavých ľudí z motosveta a z toho vlastne, keďže tam pôjde hlavne o ten zvukový záznam, tak rozbehnúť možno podcasty a my radi počúvame rôzne podcasty na rôzne témy, takže možno toto je taká vec, nad ktorou rozmýšľame a ktorú by sme chceli priniesť do života. Samozrejme, to všetko len pridať k tým všetkým veciam, ktoré robíme. Testy motoriek, rôzne eventy, rôzne akcie, reportáže z akcií, cestovanie a športové podujatia, organizovanie podujatia a všetkého možného. Takže všetko toto je extrémny zrúd času a k tomu možno teda aj viacej pokecov. Ak vás to bude baviť, toto naše rozprávanie, tak my budeme radi. Samozrejme by sme chceli poďakovať všetkým slovenským firmám, všetkým importérom a firmám, ktoré podporujú našu prácu. Tak ako vy tým, že nás sledujete, tak nám dávate možnosť vôbec tvoriť za tie roky, či už na Motorajde, alebo aj takto na YouTube a teraz tejto hovorenej verzii. A potom sú to firmy, ktoré nás podporujú tým, že teda nás oblečú napríklad, ako čo v tejto sezóne je hlavne AGV a Dynes, prilba a oblečenie pre Peťa. Ja som zasa vyskúšal novú značku Furigan. Sú to firmy Styx a Motoshop Žubor, ktoré nás podporujú, samozrejme mnoho ďalších a samozrejme importérov, ktorí majú záujem a sami a veľmi proaktívne nám vlastne ponúkajú všetky nové modely na to, aby sme ich vyskúšali a aby sme natočili testy pre vás. Takže jedno veľké poďakovanie všetkým týmto podporovateľom a pritom musím samozrejme spomenúť aj vás všetkých, pretože vy tým, že nasledujete, tak je vôbec toto všetko možné a my môžeme venovať tejto práci. No ďakujeme, naozaj. Ďakujeme a veľmi si to ceníme a sami sme aj v tomto videu poviem, že zvedaví, ktorí to dopozeráte až sem, lebo to vyzerá byť veľmi dlhé. A v závere musím vám popriať všetko dobré do nového roku 2023. Nech prídu všetky tie novinky, ktoré sú predstavené. Nech vám do garáže príde taká motorka, akú ste si želali. A ak ju tam máte, tak nech na nej zažijete kopu proste výjazdov. Nevždycky ten počet výjazdov sa rovná počtu zaparkovaní motoriek v garáži. Toto je veľmi dôležité. Nech máte viacej, alebo ani nie, že viacej šťastia, lebo ja osobne som toho šťastia mal teraz strašne veľa. Proste dve nejaké kreše, obidve dopadli veľmi dobre. Takže minimálne toľko šťastia, ako som mal ja alebo Peťo v tej jeho krízovke. To je rovnako dôležité. No a samozrejme zdravie, bez toho by to nešlo. Takže, Peťo,
Máš slovo. Naozaj, áno. Tiež sa musím poďakovať našim divákom. Je to super, tá podpora, ja to cítim a baví ma robiť tie videá. A tiež im musím popriať všetko dobré do roku 2023, aby sa vyvarovali tým školáckym chybám, ktoré sme porobili napríklad aj my tento rok. A naozaj nech im to zdravie slúži a tak, ako si podal, to zaparkovanie, nech sa rovná tomu počtu odjazdov z domu. Takže naozaj všetko dobre prajeme. Takže vám ďakujeme a ako vždy dajte nám vedieť, či sa vám video páčilo, či ste ho dopočúvali, či máte o takéto niečo záujem, dajte nám vedieť na nápady rôzne, čo by sme mohli praviť, skúsiť, koho vyspovedať, akú motorku vyskúšať, čokoľvek, čo len chcete. Všetko dobré do roku 2023. Ďakujeme. Čau, čau. Kokoska, super. Zastavíme to, hej? Jo. To pekné, okrúhle predné svetlo a navyše v sérii sú tu, keby aj kamera prišla za mnou, keď hovorím, by to bolo super. Plito elektronicky, ale tu na rozdiel od, povedzme, že by ten plyn reagoval neskoro. Dobre, začalo nám do toho chcať.